Tak jsem darma. Rád bych se choval. Jsem. Když já na podium a ten... Ale potom odjde se to mít. Ale ne. Co? Ale ne. No táčam a teraz si myslím, že mi rovno prešiel za dvoj. Je to hodná predať svoju dušu v hranitej Amerike, zavažíte čarovnej pazule, poranie ruky a jednostranný listok stavte akurát... Keď to takto pôjde ďalej, tak sa vôbec neoplatí ani pracovať. Okrem týchto opatrení